Vítajte v novom videu. Mikuláš Vareha, pre jedných nekorunovaný kráľ Zemplína, pre iných nebezpečný podvodník, ktorý zneužil medzery v zákonoch. Človek, ktorý rozdával chudobným potraviny a peniaze, organizoval rybárske preteky, boxerské zápasy a tváril sa pritom ako veľkorysý filantrop. Na kontrolu svojich firiem využíval helikoptéru a popritom podľa vlastných slov vypil 15 Red Bullov denne. Zároveň však tento istý človek sedel vo väzení za rozsiahle daňové podvody, ktoré dosahovali neuveriteľné milióny eur. V dnešnom videu vám prinášame príbeh muža, ktorý dokázal vybudovať obrovské podnikateľské impérium, no nakoniec ho dobehla vlastná chamtivosť a najmä zákon. Zostaňte s nami až do konca, pretože to, čo uvidíte a čo si vypočujete, vás presvedčí o tom, že realita dokáže byť oveľa neuveriteľnejšia než fikcia. Kto je Mikuláš Vareha? Mikuláš Vareha sa narodil v roku 1962 v okrese Trebišov, v obci Slovenské Nové Mesto pri hraniciach s Maďarskom. Tam, v regióne Tokaja, začal svoje prvé podnikateľské aktivity. Pochádza z pomerne skromných pomerov, no jeho ambície rozhodne neboli malé. Zrazu sa meno tohto muža začalo spájať s takmer všetkým, čo sa na juhovýchode Slovenska dalo robiť. Od drevospracujúceho priemyslu, cez poľnohospodársku výrobu, až po organizovanie rôznych spoločenských podujatí. Práve východné Slovensko bolo jeho pôsobiskom, kde údajne mnohým podával pomocnú ruku. Spočiatku ho preto miestni vnímali ako filantropa, ktorý podporuje chudobný región, rozdáva ľuďom potraviny a dokonca aj peniaze. Údajne zamestnával až 650 ľudí. Ľudia v ňom videli záchrancu a vážili si, že sa niekto konečne stará aj o najchudobnejších. On sám sa označoval za človeka, ktorý nechce vidieť ľudí trpieť, ale miesto prázdnych sľubov im dáva konkrétnu pomoc. A tak mu miestni postupne začali hovoriť kráľ Zemplína. Vareha sa snažil tento titul zoficiálniť tým, že si nechal vystaviť potvrdenie od fiktívnej maďarskej spoločnosti. Chcel, aby mu ľudia hovorili Sir Vareha. Rozsiahle podnikanie a nápad s bizarným hmyzom. Keď sa pozrieme na to, čo všetko Mikuláš Vareha vlastnil, už na prvý pohľad ide o neuveriteľnú škálu. Hovoríme o agrofarmách s tisíckami oviec a dobytka. V tom čase najväčšom ovocnom sade s rozlohou 420 hektárov. Údajne najrozsiahlejšom sade so závlahou v celej Európe. 2 vinárskych firmách a viacerých predajniach poľnohospodárskych produktov. Dielňach na výrobu eurookien, dverí a nábytku z dreva. Vareha však dokázal zaskočiť verejnosť aj naozaj kurióznymi podnikateľskými nápadmi. Jedným z nich bol údajný zber obrovského množstva likožrútov, 414 miliónov kusov, ktoré mal využiť ako krmivo pre bažanty a pštrosy. Vareha s úsmevom tvrdil, že hmyz jeho zamestnanci zbierali ručne, vedierkami a metličkami. Na prvé počutie to môže znieť ako pokus o premyslenú ekologickú likvidáciu likožrúta. No v skutočnosti to pôsobí, ako by ste sa skôr nachádzali v absurdnej rozprávke. Prečo sa tým vôbec zaoberáme? Pretože podľa prokurátora Jána Šantu išlo o jeden z príkladov Varehových fiktívnych obchodov, pomocou ktorých krátil daň. Tieto nezmyselné tvrdenia o stovkách miliónov vyzbieraného hmyzu sa stali jedným z mnohých odhalení, ktoré Varehovi nakoniec boli osudné. Excentrický budovateľ a prezident boxerského klubu. Varehovú snahu zviditeľniť sa nebolo možné prehliadnúť. Jeho meno sa nespájalo len s ovocím a dobytkom, ale aj s miestnou kultúrou a spoločenským životom. Organizoval totiž rôzne preteky, rybárske súťaže a dokonca stál za amatérskymi boxerskými zápasmi Slovenskej asociácie boxerov. Jeho plán bol uskutočniť svetové majstrovstvá v boxe v areáloch jednej zo svojich čiernych stavieb na Zemplíne. Či dokonca postaviť obrovskú zoo, kde by navozil slonov a iné exotické zvieratá. Ako prezident boxerského klubu Agent 007 sa dokonca osobne zúčastňoval niekoľkých akcií v miestnom diskoklube. Tam sa stretával s ľuďmi, bavil sa a posilňoval imidž extravagantného dobrodinca. Pre mnohých bol hrdina, muž, ktorý oživil chudobný región, podporoval šport, dával ľuďom to, čo im chýbalo. Iní však začali spozornievať. Odkiaľ má tento človek také obrovské peniaze a prečo koná takto okázalo?
prvé podozrenia a nálepka kontroverzný podnikateľ. Kým dovtedy Vareha vystupoval skôr ako dobrodinec, postupne sa začal dostávať do centra pozornosti aj v negatívnych súvislostiach. Dôvod bol jednoduchý. Daňové úrady a neskôr polícia začali odhaľovať, že jeho podnikanie môže mať vážne trhliny. Niekto, kto vlastní desiatky firiem, realizuje obrovské objemy obchodov s tovarom, ale zároveň vykazuje podozrivé finančné toky, zrazu nemohol ostať nepovšimnutý. Do pozornosti sa dostali aj tie neslávne obchody s likožrútmi, no nebol to jediný absurdný prípad. Malo ísť o fiktívne faktúry, v ktorých sa vykazovali transakcie za obrovské objemy dreva či iných výrobkov, ktoré však v skutočnosti nikdy neopustili sklady. Pozornosť si vyslúžilo aj viacero čiernych stavieb, ktoré Vareha postavil bez povolenia vrátane čerpacích staníc či plávajúceho heliportu. Tvrdil totiž, že o stavby nejde, keďže tieto stavby nie sú spojené pevne so zemou. Mimo iného údajne obchodoval s lacnou naftou z Ukrajiny, ktorú mal vymeniť za vínny mušt v Maďarsku. Daňový raj pri Humennom? Predseda Senátu, ktorý neskôr rozhodoval o Varehovom prípade, povedal, že podnikateľ si vo svojich firmách vytvoril akýsi daňový raj. Vareha mal v okrese Trebišov a na Zemplíne pôsobiť tak, že nekonečnými prepismi medzi firmami obchádzal daňové povinnosti. Podľa obžaloby a neskorších rozhodnutí súdov. Vareha riadil 77 firiem, no len 51 z nich registroval ako platcov DPH. Tieto spoločnosti medzi sebou fiktívne obchodovali. Faktúry sa vystavovali za tovar, ktorý sa v skutočnosti nepresúval. Mnohé firmy nemali žiadnych zamestnancov. Celý systém údajne fungoval tak, že Vareha si uplatňoval vratky DPH za obchody, ktoré sa nikdy neuskutočnili. Vykazované milióny eur tak rástli a štát prichádzal o nevyčísliteľné sumy. Zo súdnych procesov vyplynulo, že Vareha na fiktívnych obchodoch medzi svojimi firmami ukrátil štát o viac ako 58 miliónov eur. Náhly zásah polície a prvé rozsudky. Dlho to nevyzeralo, že by Varehu orgány reálne dostihli. Avšak 1. marca 2011 prišiel zlom. Polícia ho zadržala v skorých ranných hodinách. Po 2 rokoch vyšetrovania a súdnych procesov bolo jasné, že právne dôkazy, ale aj výpovede vyše 600 svedkov hovoria o systematickom krátení daní. V roku 2013 Mikuláša Varehu odsúdili za krátenie a neodvedenie dane a poistného na 11 rokov väzenia. Okrem toho mu bola uložená peňažná pokuta vo výške 100 000 eur. No keďže túto sumu odmietol alebo nedokázal zaplatiť, predĺžili mu pobyt za mrežami ešte o 1 rok. Prípad neustále priťahoval pozornosť verejnosti a médií. Mnoho ľudí stále neverilo, že ich dobrodinec mohol spáchať také ohromné daňové podvody. Iní zas tvrdili, že presne toto je príklad človeka, ktorý využil slabé miesta v systéme. Miliónové škody a rozdvojená verejná mienka. Z vtedajších súdnych spisov sa vyskytlo, že tržby v bizarných podvodoch presiahli 705 miliónov eur. A štátna kasa kvôli tomu prišla o vyše 100 miliónov eur v rámci neoprávnene uplatňovaných vratiek DPH. Ako je možné, že to všetko zostalo dlho bez povšimnutia? Prípad Vareha odhalil, že kontrolné mechanizmy na Slovensku nemusia byť dostatočne pevné a že existovali medzery v zákone, ktoré umožnili tejto rozsiahlej sieti nelegálnych obchodov nejaký čas nerušene fungovať. Vareha údajne obchodoval výlučne s hotovosťou, ktorú si nosil v osobitných kufríkoch. A počas daňových kontrol sa nebal vyložiť na stôl pištoľ, ktorou v tom čase disponoval. Vareha sa pritom na súde bránil tým, že ide o vykonštruovaný prípad a politickú objednávku. Trval na svojom názore, že každý podnikateľ by mal vlastniť nie jednotky, ale desiatky až stovky firiem, aby zaručil svojmu podnikaniu stabilitu. Okrem iného poukazoval na nezrovnalosti vo vyšetrovaní, no jeho argumenty nezabrali. Súd tvrdil, že dôkazy sú jednoznačné a potvrdzujú, že na fiktívnych obchodných transakciách naozaj zarábal. Predčasné prepustenie a nové obvinenia. Napriek pôvodnému rozsudku na 11 rokov sa Vareha dostal na slobodu skôr. V roku 2019 ho podmienečne prepustili po 9 rokoch strávených za mrežami
A to s povinnosťou nosiť monitorovací náramok počas ďalších 3 rokov. Po odpíkaní si časti trestu Vareha nezaháľal. Verejne vyhlásil, že chce obnoviť svoje podnikanie na Zemplíne. Dokonca hovoril o plánoch využiť slony pri lesných prácach, čo znelo opäť značne extravagantne. Zdalo sa, že by sa mohol stiahnuť do úzadia a aspoň čiastočne sa venovať pokojnému životu. Avšak už rok po prepustení prišiel ďalší škandál. Polícia ho začala opäť stíhať za krátenie dane. Tentoraz kvôli falošnému vývozu stovky čerpadiel do Ruska. Trestu odňatia slobody sa tentoraz vyhol, no jeho meno zostalo natrvalo spojené s podozreniami z daňových či dotačných podvodov. Ak si myslíte, že by ho to zastavilo, ste na omyle. Napriek všetkým finančným ťažkostiam a poškodenej povesti, Mikuláš Vareha stále tvrdí, že je pripravený pomôcť rozvoju regiónu. Vstup do politiky. Hnutie Stabilita. A keďže na Slovensku nie je nič nemožné, Vareha v roku 2023 oznámil, že vstupuje do politiky. Založil hnutie s názvom Stabilita a začal zbierať podpisy pre svoju kandidatúru. Jeho cieľom je vraj stabilizácia politickej scény na Slovensku, a to vďaka 40-ročným skúsenostiam z podnikania. Pri človeku s takouto minulosťou, rozsiahlým pobytom vo väzení a množstvom nevyjasnených podozrení sa samozrejme natíska otázka, nakoľko je reálne, že by získal dôveru väčšej skupiny voličov. Vareha však veril v opak a neprestával zdôrazňovať, že ho systém neprávom prenasledoval, a celé to bola len vykonštruovaná kauza. Jeden z jeho najbizarnejších volebných prísľubov bolo, že do každej rodiny na Slovensku kúpi jednu služobnú kravu, vďaka ktorej si budú môcť občania nadojiť vlastné mlieko. Žaloby, knihy z väzenia a osobný bankrot. Mikuláš Vareha je aj po tých rokoch stále presvedčený o svojej nevine. Dokonca vraj podal žalobu na Slovenskú republiku, v ktorej žiada astronomickú sumu vo výške 1 miliardy eur, údajne za neoprávnené prekážky v podnikaní. Počas svojho pobytu vo väzení stihol napísať niekoľko kníh, kde detailne opisuje svoj pohľad na kauzy, ktoré ho dostali za mreže, a taktiež svoj život vo väzení. Tieto knihy sú jeho osobnou obhajobou a zároveň svedčia o tom, že tento kontroverzný muž sa rozhodne nevzdáva. Nakoniec ho ale jeho životný štýl dobehol. V roku 2024 vyhlásil osobný bankrot a Mestský súd v Košiciach vyhlásil konkurs na jeho majetok. Môže za to systém? Alebo človek, ktorý využil jeho medzery? Ako je vôbec možné, že daňové úrady a kontrolné mechanizmy dlho prehliadali fiktívne faktúry a transakcie v hodnote stoviek miliónov eur? Niektorí odborníci tvrdia, že prípad Vareha bol doslova budíčkom pre slovenské zákony, aby sa sprísnili pravidlá a kontroly v oblasti DPH a podnikania. Iní však hovoria, že Vareha bol len jedným z mnohých podnikateľov, ktorí podobné praktiky využívali, no nemali taký verejný dosah, aby sa o nich dozvedela celá krajina. Vareha svojou extravagantnou povahou jednoducho príliš vyčnieval a preto sa jeho kauza dostala do popredia. Poučenie pre budúcnosť. Či už si o prípade Mikuláša Varehu myslíme čokoľvek, jedna vec je istá. Ide o jeden z najväčších podvodov v histórii moderného Slovenska a ukážku toho, ako ľahko sa dajú obchádzať zákony, ak sú v nich medzery. Takisto nám to ukazuje, ako rýchlo môže vybudované bohatstvo spadnúť, ak jeho základné piliere stoja na nelegálnych praktikách. Vareha dokázal pomocou svojich nápadov, šikovnosti a zjavne aj obratnosti v účtovných manipuláciách vytvoriť ilúziu úspechu a pomoci druhým. Jeho prípad je tak pre mnohých inšpiráciou, ale v negatívnom zmysle. Je to príklad, ako môže honba za peniazmi a postavením skončiť vo väzení. Záver. Hrdina alebo podvodník. Dnes je Mikuláš Vareha na slobode, ale s pečiatkou podvodníka. Pre niektorých ľudí zostáva hrdinom, ktorý kedysi podporil chudobných, dal im potraviny, prácu alebo peniaze. Ale pre väčšinu spoločnosti je však prípadom, kedy jednotlivec zneužil systém a spôsobil Slovensku obrovské finančné škody, na ktoré sme vo výsledku doplatili všetci. Jeho vstup do politiky vyvolával množstvo otázok o tom, kam až siahajú hranice morálky,
a či je spoločnosť pripravená ho akceptovať v role verejného činiteľa. Či tak alebo onak, príbeh Mikuláša Varehu je minimálne na zamyslenie. Ako spoločnosť si však môžeme zobrať poučenie. Úspech, ktorý nie je postavený na pevných etických a zákonných základoch, sa dokáže rýchlo zrútiť. Ďakujeme, že ste zostali s nami až do konca. Ak chcete viac takýchto príbehov, kde rozoberáme dôležité kauzy a osobnosti z podnikateľského prostredia, dajte tomuto videu like a prihláste sa na odber kanála. Budeme radi, ak napíšete do komentára svoj názor na Mikuláša Varehu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia a pamätajte. Za úspechom by vždy mala stáť poctivá práca a transparentnosť. Inak sa aj ten najvyšší piedestál môže v jedinej chvíli zrútiť.